Všetkých vás tu zdravíme, aj všetkých ľadových medveďov z celého Slovenska tu vítame, aj ich fanúšikov a fankluby, takže nech sa páči, teraz vám zahráme nejakých pár skladbiček na spríjemnenie. Kto má chuť, môže si to aj zatancovať. Voda je nízko, takže máme tam odhalený tanečný betón. Nech sa páči. Pre štvoročnú dcérku Evelinku, ktorá trpí ochorením podobným detskej mozgovej obrne. Tieto liečebné a rehabilitačné pobyty sú hradené najmä z vlastných finančných zdrojov a keďže pani Livia sa stará o Evelinku sama už tretí rok, keďže jej otec ich opustil potom, ako sa dozvedel, akú má Evelinka diagnózu. Je na predĺženej materskej dovolenke, lebo Evelinka potrebuje celodennú opateru. Vďaka 2% z dane, ktoré im ľudia posielajú, a aj vďaka našim zbierkam sa Evelinka zúčastnila trikrát na rehabilitačnom centre Adeli v Piešťanoch. Presne pred rokom sme narýchlo zorganizovali prvú zbierku, kde sa vyzbieralo kvázi len 200 eur. Na oko je to málo, ale pre túto rodinku poteší každý cent, ktorým prispiejeme. Keďže taký dvojtýždňový pobyt v Adeli centre stojí okolo 3000 eur, na letnej charitatívnej akcii v Krušovciach, kde sa odohral futbalový turnaj, sa pre Evelinku vyspieralo fantastických 1315 eur. Preto vás chceme aj dnes poprosiť, aby ste pomohli Evelinke absolvovať 4. rehabilitačný pobyt v Piešťanoch. A týmto pani Lívia a Evelinka vopred za vašu pomoc srdečne ďakujú. Táto zbierka sa bude, alebo koná, tu na začiatku Hrádze. Takže môžete aj tam prispievať, ale aj tuto hneď blízko pod pódium. Kto bude môcť, aj každým nejakým drobným peniazom môže takto prispieť a pomôcť na pomoc. Ďakujem pekne. Že si bola krása, jak deň, bola si sladká, ako ven. Že si zmysla rýchlo, aj to viem. Ja mám zase ďalší blbý deň, i tam vidím na schodok. Prejdeš vedľa mňa, som asi deň. Mám pocit, že na tebe záleží, ako bude na ďalej žiť. Oblakom vydáči na celý byt. Mám pocit, že máš ľudia do srdku.
Vyšli skoro z celého Slovenska a samozrejme v neposlednom rade vás divákov, ktorých vás je tu oveľa viacej ako na minulé akcii, keďže minulý rok tu bolo veľa snehu a ľadu. Tentokrát si užijete len plávanie. Čiže si môžete zatlieskať aj vy všetci ostatní. Ľadové medvede z Trnavy, ľadové medvede Bratislava, slovenské ľadové medvede Bratislava, partizánske, ľadové medvede z Veľkej Huheriec, z partizánskeho sú tu ľadové medvede, samozrejme z Nitry, a v neposlednom rade Topolčany, domáci. Otočíme sa k duchovke a dáme jej trikrát zdar. Takže naraz, duchovka, zdar, zdar, zdar. Nech sa páči, môžete ísť do vody. Ja len pripomeniem, že voda má 6 stupňov. A vonku máme 14 stupňov, takže asi ľadové medvede premenujeme len na medvede. Kto z divákov by mal záujem, ľudne sa môže pridať. Thank you.
Máte doma vodu? List pre našich muzikantov, ktorí nám teda spríjemňovali celý deň svojou hudbou, svojím spevom. Volajú sa Uni Trio Band, ktorým chceme tiež týmto veľce krásne poďakovať. Ak nás stále nesedia na terase. Takže nech sa páči, láskavé hviezdy sa zvoja. Plávaj, kľudne dýchaj, vydržíš to, len sa nevzdávaj.